Zvieratá síce nerozprávajú, za to cítia vôňu ľudského stresu skôr, než ho pocítime my sami. Zachytávajú zmeny v našom pote. Sú zrkadlami našej vlastnej psychiky. Zvieratá si nás vyberajú ešte pred prvým stretnutím. Keď v nás vládne chaos, prejaví sa to na ich zdraví. Berú na seba naše bremená, ako je úzkosť, stres, emocionálne bloky a transformujú ich svojou prítomnosťou. Je to ich spôsob, ako nám pomáhajú. Interakcia so zvieratami výrazne znižuje hladinu kortizolu, hlavného stresového hormónu v našom tele. Zároveň sa zvyšuje hladina oxytocínu, hormónu lásky a spojenia. Hladina kortizolu v srsti psov často kopíruje dlhodobý stres ich majiteľov. Zvieratá si preto vyberajú nás. Nie sú len naši spoločníci, ale prichádzajú ako anielské bytosti v telách zvierat, ktoré nás učia dôvere a bezpodmienečnej láske.